koaličné vojská bombardovali mestá kalifátu, rodičia im neustále opakovali, že tí, ktorí na nich útočia, sú bieli zo západu, Američania a Európania. Ja pritom sledujem Julisa, ktorý sa odsunie, odvráti tvár a sleduje podlahu. Dám hijab a zakryjem si vlasy? Áno, odpoviem. Dnes ráno sa budeme rozprávať o unikátnej inscenácii Objíma, ktorú môžete vidieť v divadle Andreja Bagara v Nitre, ktorá sa cez 3 ženské príbehy odhaluje tvár vojny, odvahu aj bolesť. Mojimi hostiami sú herečky, ale aj režisérka Kristina Torianová a Sára Poliaková. Dobré ráno. Dobré ráno. Ja som chcela povedať, že dobrý večer, neviem prečo. Asi si mala predstavenie včera, alebo? Áno, mala. Automaticky fungujem ja večer, tak som chcela povedať dobrý večer. To je okej. O čom je toto predstavenie? O čom je? No tak ja som chcela vlastne týmto predstavením povedať to, že ženy, ktoré ostávajú v podstate doma, a muži odchádzajú na vojnu, oni ostávajú doma, že aké vlastne životné veci zažívajú počas tej vojny a čo to vlastne pre nich znamená. Hej? Ale samozrejme máme tam rôzne pohľady. Máme tam pohľad, ktorý hrá Sára, to je druhá svetová vojna. Je to Viola Fischerová, inšpirované z knihy Mengeleho dievča. A vlastne potom je, ako ste videli tú ukážku, to som ja to hrám. Ale nechcela som hrať. Ty si to režirovala a hraješ? Áno, taká menšia schizofrenia to bola, hej. Okay. A prečo hraješ? Že to je veľmi komplikované, pretože tento projekt bol akože braný ako off-projekt a mali sme to hrať ako dvojačku s chrobákom v hlave. To znamená, na veľkej sále by sa hrala a tam je celý súbor obsadený. Takže ja som z interných zamestnancov nemala nikoho, tak som to musela urobiť ja. Wow, no. Je to, hej, že nie aj hráč, aj nie je to úplne, že je trošičku. Tak čo som chcela vlastne, tu je, že Iva Mrvová, dokonca to je normálne reportérka, ktorá pôsobí v podstate na Slovensku, ale aj v zahraničí, ktorá isté nejaké obdobie bola na Blízkom východe a riešila teda problematiku ISIS. A sledovala tam ľudí a zaoberala sa vlastne ľuďmi a ľudskými vzťahmi počas tohto problému. A tretie máme, on to môže povedať už Sára, lebo už mám normálne sucho v ústach hradné. Ale pokojne, ty si režisérka. Nie, ty si super, poď, ideš. Áno. Som myslela, že budem o svojej postave rozprávať. Nie, ty musíš práve, že o tej druhej, hej. Tak tretí, posledný príbeh je v podstate Evička Pavlíková hrá postavu Julii Vočerovej. Áno. A je to vlastne dobrovoľníčka. Ktorá pôsobí na Ukrajine. Áno. Okay. Takže prechádzame akoby 3 rôznymi príbehmi, aj čo sa týka obdobia a aj prostredia. Potom aj dôležitá úloha v tom hraje aj hudba? Áno, máme tam piesne. Okay. Máme na scéne 3 hudobníkov. Hudobníkov. A máme 3 piesne a 3 ženské príbehy. Dobre, nie? A 3 stand-upy. A 3 stand-upy. OK. A čo to tebe dalo, toto predstavenie ty ako Sára, ako herečka? Tak pre mňa tento skúšobný proces s Kristínou bol naozaj veľmi intenzívny, ale veľmi, veľmi produktívny a veľmi dobrý, za čo ti ďakujem, Kristi. Lebo Kristína je výborná herečka. O tom lebo vy hráte aj v iných predstaveniach. Hráme spolu aj v iných predstaveniach. A naozaj môžem povedať úprimne, že tým, aká je skvelá herečka, tak je aj dobrá režisérka, pretože vie pracovať s hercom. A pre mňa tento skúšobný proces, čo sa týka Nitry, som tam vlastne 2. sezónu, tak bol asi jeden z tých pre mňa najlepších. Myslím si, že táto inscenácia je veľmi prospešná, hlavne kvôli témam. A verím, že divák, ktorý tam sedí počas toho predstavenia, sa zamyslí nad svojim životom, nad životom tých iných žien a verím, že si uvedomí a bude vďačný, že máme zatiaľ, verím, že navždy mier. Kristína, čo ti ukázala táto ženská tvár tejto vojny? Tebe? Čo mne ukázala? Áno. A ja som iba chcela ešte... Čo mi ukázala, že u nás sú ženy,
novinárky, ktoré naozaj tvrdo pracujú. Napríklad Stanislava Harkotová, z ktorej som vlastne materiálov čerpala, pôsobí na Ukrajine a s Juliou Vočerovou, ktorú hrá Evička Pavlíková, sa naozaj stretla. To sú žijúce ženy, ktoré ešte stále fungujú. Takisto Iva Mrvová, ktorú stvárňujem, je naozaj veľmi produktívna novinárka. A treba o tom hovoriť aj o týchto ženách, ktoré vlastne nie sú až také populárne na Slovensku a ľudia o nich nevedia. Čiže ich práca je veľmi vzácna a cenná. Takže pre mňa to malo aj tento rozmer. OK, my o chvíľku budeme pokračovať v rozhovore o predstavení Obima. Ďakujem, Kristína. Ďakujeme aj my. Ja som úplne emocionálne sa do toho vložil. Áno. Herečka a režisérka Kristína Turianová a Sára Poliaková. Dobré ráno. Dobré ránko. Tam sú 3 rôzne príbehy, ale aj si povedala práve v rozhovore, že stand-upy. To znamená, že je to veľmi vážne, alebo aj my ako divák sa aj zasmiejeme. O čom sú tie stand-upy tiež? Stand-upy sú tiež ženské problémy, ktoré sa riešia napríklad v dnešnej dobe, sú trošku ako také, aby boli teda vtipné, hej, aby boli obrovský opozitom toho smutného, tých príbehov z vojny. Takže sme vybrali také rôzne témy, napríklad beauty, hej, ktoré je veľmi aktuálne v dnešnej dobe, alebo teda vzťahy. A máme tam Evičku Pavlíkovú, ktorá rozpráva o tom, ako je staršia žena, ktorá non-stop zabúda a vlastne je to úplne super, že vlastne zabúda na všetko. Že vlastne ani nevie, kto je dokonca. Hej, takže sú tam takéto 3 stand-upy. Inak, Sára, môžeš niečo dať? No tak môžem povedať. Ano. A ešte by sme mohli spomenúť, že ich napísal Števo Martinovič. Aby sme úplne nedali tie zásluhy iba nám. Áno. No tak môj stand-up hneď v úvode nebudem úplne celý prezrádzať, lebo veď nemáme na to úplne čas, ale áno, ja riešim teda skôr tie témy nejakého vzhľadu, čo dnešné dievčatá riešia. A vlastne celý ten... A rozoberá to, rozoberá to z rozprávok, hej? Áno. Máme tam Rapunzel s dlhými vlasmi a že vlastne rozpráva o tom, že keď v detstve púšťali rodičia rozprávky, takže či vlastne tie dievčatá, ktoré už potom vyrastli, či sa stále nesnažia priblížiť k tomu vzoru, hej? Tej Rapunzel napríklad. To snažia filtre, influenceri stále chcú vyzerať. No, tak to je super. Tak nie je to len vážne, ale aj tak vtipne podané. Aby si aj ten divák... Nechcem to tak povedať, že oddychol, ale naozaj, aby neprišiel len na 3 náročné monológy. Ale zároveň, Kristi, ty si to podľa mňa tak myslela, že aby bol ten paradox presne toho, že čo riešime my. Áno. Tá hudba, čo si aj podotkla ty, tá je veľmi dôležitá aj spomenúť, že tam je jedna skladba. Aká skladba to je? Ja spievam tú skladbu. Je to od spevačky Jamala, ktorá bola vlastne na Eurosongu. A táto pieseň bola konkrétne na Eurosongu. My ju máme samozrejme upravenú hudobne, ale... Aj preloženú máme ju, ale vlastne rozpráva o genocíde takisto Tatarov, ktorá naozaj bola. A v podstate najprv ten song nechceli dovoliť na Eurosongu, lebo bol akože negatívny a nakoniec ho teda zaspievala a súťažila. Ona je veľmi populárna spevačka a veľmi dobrá spevačka. Je to ukrajinská spevačka. A ty si to celé pretextovala, predpokladám? Ja som to nepretextovala. Pretextoval to Michal Candrák. Tiež známy spevák z Novej scény. Tak on to upravil, pretextoval, aby teda to bolo v tej slovenčine. Dve piesne vlastne Michal pretextoval a 3. pieseň Obima, ktorá je veľmi známa, takisto ukrajinská pieseň, tu spieva Evička, tak pretextovala Katarzia, teda Evičky Pavlíkovej dcéra. Tak môžem to zhrnúť, toto predstavenie, keď ten divák je preč. To znamená, že my zažijeme aj niečo tie aktuálne témy, čo sa riešili, 3 príbehy, ale aj niečo to odľahčenie, že ten divák pôjde domov a môže rozmýšľať. A všetko to spája taký kabaretier potom. Máme tam ďalšiu postavu kabaretiera, to je Monika Šagatová, ktorý to tak prepája a balancuje medzi cynizmom a tou náladou takouto veselou, že mal by sa teda pohrávať s tým divákom. Hej. Chcem podotknúť, prvá tvoja režia. Prvá. Budeš aj... Veríme, že nie posledná. Áno, nie. Ježiš, Sára, ešte chcem hudba z vesmíru. Ako? Čo ti to dáva? Super. Akurát sme sa rozprávali s tvojim kolegom, že koľko som tam rok a ja, že nie, veď už sú to 3 roky. 3 roky už robíš to? Áno. Veď to, letí to. A v Nitre som vlastne už rok.
tiež to letí. Takže... To znamená, čo ti to dáva? Lebo aj spievaš, aj pokladám to herecky, to dávaš na to javisko. Je toto tvoje taký, že môžeš chvíľku vypnúť? Ja si myslím a som za to veľmi vďačná, že Nitra, divadlo v Nitre bolo vždy aj hudobným divadlom. Že sa tam robilo množstvo muzikálov alebo rôznych hudobných inscenácií. Za čo som vlastne aj vďačná, že Kristína vybrala piesne a že mohla som vlastne z toho hereckého, činoherného prejavu prejsť aj do toho hudobného. Takže mne to dáva veľa a som veľmi za to vďačná, že nastáva tam aj takéto prepojenie. Krásne, my ťa vidíme aj celé Slovensko. Túruješ s týmto, kedy môžeme vidieť toto predstavenie? Obima. Najbližšie termíny sú 1.10., čiže 1. október a potom... 15., 17. a 28. októbra a chcem podotknúť, že 2 predstavenia sú už vypredané. A predaj sa spustil len pred pár dňami, takže... My sa veľmi z toho tešíme naozaj, že to tí diváci zobrali. A pozývame ťa samozrejme. Áno, prídem. A ďakujem, že ste tu prišli. Ďakujeme aj my. Pekný deň vám prajem.